sa zaradiť do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá, stávam sa za názorom tak, jak sa má. Strašne ma hnevá, keď počujem, ako sa niečo nedá. Všetky tie krčmové reči o tom, ako si vždycky štát a podnikatelia urobia po svojom a vždycky okašľú nás, obyčajných ľudí, akým spôsobom niečo nevyšlo a všetky tieto reči, ktoré poznáme naozaj z tých pubov a krčiem. A myslím si, že to tak není. V oblasti životného prostredia, kde pracujem a kde sa pohybujem posledných 19 rokov, existuje niekoľko príkladov, kde sa ľudia dali dokopy, zdvihli zadky, rozbehli nejakú iniciatívu a jednoducho sa im podarilo tie veci zmeniť k lepšiemu. Uránová petícia, 113 000 ľudí proste povedalo, že chcú, aby sa zmenili právne normy, ktoré sa týkajú či už geológie alebo samotnej ťažby. Parlament, išlo sa do parlamentu, vysvetlilo sa, zmenilo sa. Posledný príklad teraz, petícia a rôzne akcie tiež občianskych iniciatív, ochranárskych organizácií k poľovnému zákonu, kde sa dosiahla pozitívna zmena. Environmentálne záťaže, ďalší ekologický obrovský problém na Slovensku, kde občania cez mimovládne organizácie, cez svoje iniciatívy presadili to, že sa tento problém, veľký, vážny ekologický problém začal riešiť. Takže neverím tomu, že sa veci nedajú meniť. Myslím si, že treba zdvihnúť zadky a namiesto takéhoto bohapustého nariekania o tom, ako sa niečo nedá spraviť, to treba vyskúšať. Volám sa Juraj Rizman a stojím si za svojím názorom.